Čiže už sa nám webinár nahráva, takže ešte raz pekný večer všetkým. Prejdeme rovno k veci. Keďže máme aj ten futbal, tak verím, že dnes to bude rýchlejšie ako zvyčajne. Čiže celý čas sa budeme rozprávať o doprave, konkrétne o projekte Skyway Capital. Ešte tí, čo ma nepoznáte, tak moje meno je Jozef Ileš a spolupracujem so spoločnosťou Skyway Capital už celé 2 roky. Za ten čas som nabral, myslím, že celkom dostatok skúseností a mám načítaných veľa článkov a aj veľa videí napozeraných, takže postupne vám odkryjem celý tento úžasný projekt o inovatívnej doprave. Tu môžete vidieť prvý snímok, čiže takto to bude vyzerať. Budeme sa baviť o nadúrovňovej doprave, čiže na tej druhej úrovni, ako to krásne zobrazuje tento obrázok, s tým, že ideme riešiť komplexne dopravu. Tu môžete vidieť mestskú, vysokorýchlostnú a nákladnú dopravu. Bavíme sa o globálnom medzinárodnom projekte, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Čiže nie je to len niečo regionálne, ale postupne ten Skyway získava stále väčšiu a väčšiu podporu a ja verím, že do 10-15 rokov budú takéto dráhy postavené takmer vo všetkých krajinách sveta. Samozrejme, že bude sa to všetko budovať postupne, ale už tento rok sa má začať. Čiže bavíme sa o reálnom projekte, už máme veľa reálnych výsledkov a tým, že tá doprava, respektíve tá dopravná situácia si to vyžaduje, tak tá Skyway technológia prišla v pravý čas. Verím, že mnohí, aj tí, čo to prvýkrát vidíte, tak mi dáte za pravdu, že dnešná doprava už nepostačuje tejto dobe. Dopravné zápchy máme na dennom poriadku, takisto je stále väčší problém s parkovaním a to nielen v tých veľkých metropolách, ako sú mesta ako Los Angeles, Mexico City, ja neviem, Peking a tak ďalej, ale takéto problémy už máme aj my na Slovensku. Hlavne v Bratislave, ale aj treba v Košiciach, Prešove a v ďalších mestách. Čiže to, že príde Skyway, neznamená, že zaniknú všetky ostatné druhy dopravy. Stále tu budeme mať aj automobily, vlaky, metro a ďalšie dopravy, ale celkovo Skyway tu ide za účelom odľahčenia dopravnej infraštruktúry. To je ten hlavný cieľ, aby neboli preplnené cesty a aby ľudia cestovali rýchlejšie, bezpečnejšie, spoľahlivejšie a aj lacnejšie. Čiže myslím si, že to je dostatok výhod. No a postupne spomeniem ďalšie výhody, ktoré nám táto doprava prináša. Za každým dobrým projektom musí byť od začiatku jasné, že kto to celé vymyslel a kto za tým stojí. Tu je to osoba pána Junického, celým menom Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie. On je, dá sa povedať, genius vo svojom obore, vydal viacero zaujímavých publikácií a vedeckých prác. Takisto je držiteľom viacerých patentov a vynálezov. No a samozrejme, dostal už mnoho ocenení, diplomov a rôznych certifikátov. Jeho osobu nebudem dopodrobne rozoberať, lebo to je na dlhšie. Tí, čo máte záujem o ňom zistiť viac informácie, tak odporúčam jeho osobnú stránku, ktorá je v ruštine a v angličtine, ale cez Google prekladač si to viete dať aj do slovenčiny. Čiže tu som do chatu dal odkaz, potom po prezentácii si kľudne môžete pozrieť ďalšie informácie. Tam sú na pravidelnej báze doplňané nové a nové informácie, čiže už teraz je tam veľmi toho veľa na študovaní. Poďme ďalej, trošku tá technologická stránka celého projektu. Ako som spomínal, je to postavené na strunovej technológii. Konkrétne vo vnútri sú predpäté struny, oceľové lana
a celé je to zaliaté betónom. Tým, že je tam to predpätie v tých strunách, tak to zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie a tým, že je tam ten betón, tak ten zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnici. To znamená, že táto doprava bude použiteľná za každého počasia od plus 70 stupňov do minus 70 stupňov, dokonca to odolá aj narazu zdornému vetru až do 250 km za hodinu. A bolo to testované cez aplikácie, že by to malo odolať aj zemetraseniu až do 9. Richterovej stupnice, kedy už všetky ostatné dopravy, respektíve dopravné systémy, zlyhajú. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká, čiže vďaka tomu je zase možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave to bude rýchlosť až 500 km za hodinu a neskôr aj viac. K tým technickým veciam myslím, že stačí toľko. Čo sa týka pohonu, tak to bude zabezpečovať toto motokoleso. Funguje to na podobnom princípe ako dynamo. To znamená, že si to bude aj vyrábať tú elektrickú energiu tým točivým momentom. No a čo sa týka ďalšej významnej veci, že je tam aj systém proti vykoľajeniu, to je toto bočné koliesko tu v kružku, čiže tieto dopravné prostriedky sa nedajú vykoľajiť klasicky ako napríklad bežný vlak. Práve tá bezpečnosť je tu na najvyššej možnej miere a to je tiež jeden z tých hlavných znakov, čím sa vyznačuje táto skvelá dopravná technológia Skyway. No a ako som tiež už načrtol, Skyway ide komplexne riešiť dopravu. Momentálne stále na svete neexistuje žiadna firma, ktorá by komplexne riešila dopravu. Každá jedna, ktorá v súčasnosti pôsobí v doprave, sa orientuje len na určitý ten segment v danom dopravnom trhu. Napríklad metro rieši jedine tú mestskú hromadnú dopravu v rámci miest, ale nerieši dopravu medzi ďalekými mestami od seba vzdialené. Takisto, ja neviem, autobusová doprava rieši buď mestskú alebo aj tú diaľkovú, ale nerieši nákladnú dopravu a tak ďalej. Čiže každý jeden takýto druh sa zameriava len určitým smerom. A práve Skyway ide vyplniť túto medzeru na trhu a ide riešiť 4 typy dopravy. Ako prvá je mestská a medzimestská, potom nákladná doprava, vysokorýchlostná a tretia a posledná štvrtá turisticko-rekreačná alebo inak povedané vyhliadková. Každá jedna sa vyznačuje veľmi veľkou rýchlosťou, spoľahlivosťou, bezpečnosťou a tým, že bude aj veľmi lacná. Čiže to sú tie hlavné výhody. Tá mestská a medzimestská doprava sa budú budovať na krátke vzdialenosti do tých 200 km, rýchlosť tam bude až 150 km za hodinu, čiže v priemere kľudne to môže byť aj okolo 80 km za hodinu. Ak to porovnáme s dnešnou dopravou, trebárs pri automobilovej doprave v mestách, tak ani 50 v priemere neprejdeme v Bratislave vôbec, ani v ďalších mestách. Čiže už toto by bola veľká výhoda. No a takisto môžeme veľmi dobre odprezentovať, čo nám ponúkne v budúcnosti táto mestská Skyway doprava, že je úplne jedno, koľko aut bude na ceste, aké tam budú dopravné zápchy. Tí ľudia, čo pôjdu ponad tú cestu prostredníctvom Skyway dopravných prostriedkov, tak sa veľmi rýchlo dostanú z bodu A do bodu B. A to je vlastne hlavný zmysel, aby tí ľudia rýchlejšie cestovali a lacnejšie. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak takmer všetok materiál sa bude cesto prepravovať, aj rôzne tovary. Čiže či už sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, dokonca plyny alebo aj nebezpečný chemický tovar. A taktiež Skyway ide riešiť aj kontajnerovú dopravu a aj prepravu celých paliet. Práve aj tá kontajnerová doprava má určite veľký zmysel,
A tým, keď sa pozrieme, že Skyway ide riešiť nielen tú dopravu, ale aj ten podporí aj svetový obchod medzi krajinami, tak to sú dve najväčšie odvetvia, doprava a obchod. A aj preto má celý tento projekt obrovský potenciál. A sú také vyhliadky, že do tých 10-15 rokov kľudne Skyway môže byť aj úplne najúspešnejšou firmou na svete. Jasné, že až čas ukáže, do akého rozmeru sa celý tento projekt presadí a vybuduje, ale vyhliadky to určite má a aj ten potenciál. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak rýchlosť tam bude tiež veľmi významná, až 120 km za hodinu. A aj vysokorýchlostná, aj tá nákladná doprava sa budú používať na veľké vzdialenosti. Kľudne až 10 000 km. Čiže prepoja sa tým aj ďaleko od seba vzdialené mesta a aj jednotlivé štáty, či aj celé kontinenty. Napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Dokonca tento systém sa dá postaviť aj do mora, hlavne tam, kde nemôžu byť prístavy, kvôli tomu, že je tam napríklad plitké dno a podobne, tak sa aj 10-15 kilometrov od pobrežia postaví trať a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. Čiže takto tiež sa podporí to obchodovanie medzi krajinami a toto tiež momentálne neponúka žiaden iný dopravný systém. Čiže bude to veľká konkurenčná výhoda. A aj preto je o tento projekt stále väčší a väčší záujem z pohľadu jednotlivých krajín sveta. No a tu je potom ten posledný štvrtý typ, ktorý tiež bude veľmi zaujímavý. Bude to taká vyhliadková doprava cez tieto unibajky. Samozrejme, že toto sú už skutočné modely, tieto dva na spodku. A už aj dokonca ten unibajk už je aj ocertifikovaný. Rýchlosť bude mať až 150 km za hodinu a budú rôzne modely, väčšina pre dvoch ľudí, ale bude aj model pre 4 osoby. Toto sa bude využívať tiež len na krátke vzdialenosti do tých 200 km, napríklad v rámci mesta, na obhliadku mesta, na trasa na vyhliadkové mesta, kľudne aj nad mesto to môže ísť takáto dráha, kde bude pekná vyhliadka. Potom napríklad v parkoch, v zoologických záhradách, aj v rámci firiem to vedia využiť niekde na ich pozemku. Čiže bude sa to dať prispôsobiť aj podľa individuálnych požiadaviek objednávateľa, keď to tak poviem. Práve tá komplexnosť tejto dopravy je kľúčová. Na to, aby vlastne sa mohli stavať tieto trasy, tak sa momentálne stále ešte buduje ekotechnopark. Je to v Bielorusku, v meste Marina Gorka, zhruba nejakých 60-70 km od hlavného mesta Minsk. A tento ekotechnopark sa buduje na rozlohe 36 hektárov. Tu je jeho prvotný plánik, kde môžete vidieť na ľavej strane je nákladná trasa. Tá už je celá postavená a teraz sa tam doľaďujú posledné detaily. Čiže onedlho sa bude certifikovať táto trasa. Už tam bol dokonca nainštalovaný aj systém, ktorý bude plne automatizovaný a bude slúžiť na nakládku a vykládku. Napríklad, ja neviem, čierne uhlie sa cez to bude dať prepravovať a podobne. V strede je potom mestská trasa. Tá je kompletne dokončená a už aj ocertifikovaná. No a celkom na boku je potom vysokorýchlostná. Tá je zatiaľ začatá. Je postavený nejaký 1,5 kilometra a neskôr by sa mal dobudovať ďalší úsek. Ale tá vysokorýchlostná bude až ako posledná v poradí. A všetky tieto tri trasy sú od seba nezávislé a samostatné. Každá jedna
bude aj samostatne certifikovaná, čiže tá meska už bola, teraz to čaká nakladnú a posledná bude vysokorýchlostná. No a samozrejme aj podľa toho, kedy čo bude ocertifikované, tak podľa toho sa to potom môže začať budovať v reále. Do chatu vám ešte teraz dám linky na videá, pretože ja stále hovorím, že je lepšie raz vidieť ako stokrát počuť. Čiže tu sú potom videá, kde už sú použité aj reálne zábery, konkrétne aj práve z tohto ekotechnoparku. Čiže potom tiež po prezentácii odporúčam zhliadnúť tieto dve videá, lebo veľmi dobre a komplexne približujú túto Skyway technológiu. Myslím, že môžeme ísť ďalej. Čo sa týka toho ekotechnoparku, tak tu sú veľmi dobré obrázky, ktoré vyjadrujú celý ten vývoj v čase. Ekotechnopark sa začal budovať koncom roka 2015, čiže necelé 3 roky sa buduje. A za tie 3 roky tam už vidno neskutočný progres. S tým, že v roku 2016 sa začali budovať ešte len tie hlavné piliere. No a potom koncom roka 2016 už bol spustený ten Unibike, ktorý je na pre tento. Čiže to bol vlastne prvý model, ktorý bol spustený v tom ekotechnoparku. No a následne už potom aj tie unibusy začali byť v prevádzke, potom Unitrack a teraz najnovšie ešte len pred pár týždňami spustili tento Unicar, ktorý sa tiež bude používať na mestskú dopravu. A teraz akurát prebiehajú akceptačné testy práve toho Unicaru. Čiže toto je ten ekotechnopark. Čo sa týka tých funkčných modelov, tak prvýkrát boli vystavené funkčné modely tento Unibike a Unibus, ktorý je na tú mestskú dopravu na Inotrance. Bolo to v septembri roku 2016 v Berlíne. A ja osobne som sa tam zúčastnil a tam sme všetci mohli vidieť na vlastné oči, že sa bavíme o reálnej veci a nielen o nejakej vízii, ako si veľa ľudí myslelo. Doteraz môžete nájsť veľa negatívnych informácií a kritických ohlasov aj v rôznych diskusiách na tento projekt, ale väčšina tých názorov sa nezakladá na pravde. Respektíve tí ľudia, čo to písali, tak mali nedostatok informácií. Ja k tomu v priebehu pár dní vydám článok, ktorý bude vlastne, by som povedal, zhromažďovať takmer všetky fakty, hlavne za tie posledné roky, čo všetko už firma splnila a vlastne prečo si ja osobne myslím, že tento projekt má význam a má veľký význam a obrovský potenciál, hlavne z pohľadu budúcnosti. Ale nebavíme sa teraz o ďalekej budúcnosti, ale o veľmi, veľmi blízkej budúcnosti, pretože ako som tiež už spomenul, ešte tento rok sa má začať reálna výstavba, hlavne v tom poslednom štvrť roku tohto roka. Tu môžete vidieť zo pár snímkov z toho Inotrancu. Tento Inotrans sa koná raz za 2 roky, je to medzinárodná výstava o doprave a aj tento rok, zase v septembri, sa bude organizovať táto výstava v Berlíne. Všetci sú pozvaní, samozrejme je to dostupné pre verejnosť a dokonca Skyway by tam mal prvýkrát teraz vystaviť Unilot, ktorý sa bude používať práve pre tú vysokorýchlostnú dopravu. Čiže toto tiež je dosť dôležité, ako náhle človek má nejaké pochybnosti alebo si chce overiť nejaké veci, tak ísť sa na to pozrieť a na vlastné oči sa o tom presvedčiť, že či ten Unilot tam bude a či tam vôbec Skyway bude na tej výstave. Ale už sú prihlásení, čiže ako hovorím, pred 2 rokmi to bol jeden z tých hlavných medzníkov vo firme a toto veľmi naštartovalo celý ten rýchly priebeh, lebo za tie 2 roky sa toho veľmi veľa udialo. Práve aj vďaka tomu tej výstave Inotrans.
Potom tiež veľmi dôležitá udalosť bola Ecofest 1. júla minulého roku, kde vlastne už ľudia z celého sveta, a bolo tam skoro 5000 ľudí, tak videli túto Skyway technológiu v prevádzke. Konkrétne unibusy, unibajky a unitraky. Čiže určite je dobré sa aspoň raz ísť pozrieť na nejakú takúto akciu. Aj teraz sa bude robiť Ecofest znova v lete, konkrétne to bude 4. augusta, tak tiež odporúčam každému sa ísť osobne presvedčiť a bude možno sa aj na tom povoziť. Ja už som mal tú možnosť sa na tom zviesť, boli sme 5. mája, najprv vo firme, v spoločnosti, potom aj vo výrobnom závode. Tu sú obrázky z toho výrobného závodu. No a nakoniec sme náš výlet zakončili v Ekotechnoparku, kde sme sa aj mali možnosť previesť v tom unibuse 14 miestnom. Čiže mám k tomu aj videa. Môžem vám tu ešte dať do chatu. Ak to niekoho bude zaujímať, tak tiež po prezentácii si vie pozrieť toto video, ktoré vlastne približuje ten náš výlet, ktorý sme strávili 5. maja v tom Bielorusku. A to sú autentické zábery priamo z firmy. Myslím, že toľko stačí k tomu ekotechnoparku, k tomu Bielorusku a vlastne k tomu všetkému, čo sa udialo za posledné obdobie. Samozrejme, že za každým projektom alebo za každým biznisom sú určití ľudia. Ja som veľmi rád, že aj osobne som mal tú čest sa stretnúť s pánom Junickým, pretože z neho vyžaruje veľká charizma a on má, by som povedal, také veľké ciele, ktoré možno až presahujú možno aj pochopenie väčšiny ľudí, ale ja mu držím palce, aby všetky plány a ciele naplnil a aby aj tu bol s nami čo najdlhšie, pretože celkovo nie je veľa dobrých projektov a už nie vôbec takých, ktoré jednak chcú riešiť tú dopravu, pretože v tej doprave sú veľké problémy. A druhá vec je odpadové hospodárstvo. On má rozpracovaný aj projekt, čo sa týka vesmírneho projektu Spaceway a celé by to malo vyúsiť práve tým, že budeme vyvážať neskôr odpad do vesmíru. Samozrejme, tamto ešte nie je blízka budúcnosť. Najprv treba poriešiť dopravu na Zemi a potom môžeme ísť aj do vesmíru. Ale už aj o tom je dostatok informácií zverejnených, hlavne v ruštine. Čiže koho budú tieto veci zaujímať, tak potom si vie dohľadať x materiálov aj o ďalších veciach a nielen o tej doprave. No a potom tu na tomto snímku napríklad v strede je pán Kudriašov, ktorý je hlavným riaditeľom spoločnosti Skyway Capital. Poďme ešte k tým výhodám, pretože ďalšou veľkou konkurenčnou výhodou, ktorú takisto neponúka žiaden iný dopravný systém, je to, že na jednej koľajnici vieme použiť naraz dva dopravné systémy. Pretože máme závesný systém, to je ten zo spodu, keďže je to na tom zavesené, a máme návesný systém, to je z vrchu, keďže je to na tom ako keby položené. Konkrétne na tomto obrázku je ako závesný systém použitá mestská doprava, to je tam v popredí, a v pozadí je potom nákladná doprava. Z vrchu je zase vysokorýchlostná, ale z vrchu môže byť aj kontajnerová, čiže bude sa to dať rôzne kombinovať. Hlavná vec je tá, že na každú jednu takúto trasu vieme použiť dva systémy. A samozrejme v rôznej kombinácii, čiže na každú trasu vieme dať ktorýkoľvek z týchto štyroch dopravných systémov, ktoré som už spomínal.
Toto nám neponúka žiadna iná dopravná spoločnosť alebo nejaká technológia. A práve ďalšou veľkou výhodou je to, že, ako som povedal, dá sa to používať za každého počasia. Dokonca takéto trate sa dajú postaviť aj priamo na púšti. Toto veľmi zaujalo arabské krajiny okolo Perského zálivu. Sú krajiny v skratke GCC, ako je Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Hlavne tie emiráty majú eminentný záujem to postaviť a čím skôr. Čiže emiráty patria medzi krajiny, kde by sa to malo stavať medzi prvými. Presné detaily budú zverejnené práve cez ten Ecofest 4. augusta. Čiže ja už sa teším na ten dátum, pretože bude veľa vecí jasnejších. No a taktiež ešte veľmi dôležitá informácia je tá, že dokonca nie je potrebné samostatne budovať ani inžinierske siete, pretože všetko je zakomponované priamo v tej koľajnici. No a ešte som nespomenul, že Skyway má aj jednu ďalšiu veľkú výhodu, a to je to, že táto technológia je priateľská k životnému prostrediu, čiže ho nezaťažuje alebo nejako neznečisťuje. Toto tiež nevie ponúknuť žiadna iná dopravná technológia. A práve tým, že je to veľmi ekologický projekt, aj vďaka tomu si získava stále väčšiu a väčšiu podporu. Ak si odmyslíme tú celú estakádu, tak tá krajina zostáva v podstate neporušená. Preto bude možné stavať takéto trasy dokonca aj v chránených územiach, kde je zakázané takmer všetko. Ale takéto trasy nebudú tam vôbec vadiť. Môže sa to budovať aj v korytách riek, ponad jazera, ponad potoky, čiže napríklad aj tam, kde momentálne nie je žiadna doprava, tak takéto trasy sa budú dať postaviť. Aj v ťažko dostupných územiach, napríklad tam, kde sa ťažia nerastné suroviny a podobne. Čiže podporí to celkovo nielen priemysel, ale aj ekonomiku tej danej krajiny, kde budú postavené takéto dráhy. Ešte som nespomenul jeden veľmi dôležitý fakt, a to je to, že pán Junický túto celú myšlienku, túto celú dopravnú technológiu vyvíja už 40 rokov. Za tých 40 rokov je to prepracované do najmenších detailov, dokonca napríklad aj ten dizajn bude prispôsobený podľa jednotlivých krajín, konkrétne ich kultúram a náboženstvám. Čiže to znamená, že napríklad v Afrike, v Ázii alebo v Európe budú tie stanice a prestupné miesta vyzerať odlišne. No a dôsledky, alebo aj nejaké také dve hlavné skupiny, tak môžu byť sociálne alebo ekologické. Čo sa týka tých sociálnych, práve tým, že sa niečo bude budovať nové, tak vzniknú nové odbory, zvýši sa zamestnanosť a celkovo sa aj zvýšia príjmy do štátneho rozpočtu. Čiže budú to v konečnom dôsledku podporovať určite aj vedúci predstavitelia jednotlivých štátov, aj keď u nás je zatiaľ veľmi slabé pochopenie zo strany tých, čo o tom rozhodujú, ale verím, že aj k tomu dospejeme. No ale celkovo, keď sa zvýšia príjmy štátneho rozpočtu, tak to veľmi priaznivo vplýva na ekonomický rozvoj danej krajiny. A taktiež pre nás občanov veľmi dôležité, že sa zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. To je veľmi kľúčové, by som povedal, hlavne pre nás bežných ľudí. A taktiež možno fakt, ktorý si málo kto uvedomuje, ale v konečnom dôsledku vieme získať aj ten drahocenný čas, čo je jedna z mála veličín, pri ktorej sme si všetci rovní a nikto nevie mať ani len hodinu denne naviac. Čiže poviem konkrétny príklad. Veľa ľudí dochádza do zamestnania, niektorí
obojsmerne cestujú aj 3 hodiny denne. Ak by ten čas vedeli skrátiť trebárs o hodinu každý deň, tak tú hodinu by mohli stráviť či už s rodinou, alebo na rôzne koničky a tak ďalej. A toto im nikto iný neponúkne. Čiže toto je tiež veľmi, veľmi zaujímavý fakt, nad ktorým treba minimálne uvažovať. Čo sa týka tých ekologických dôsledkov, tak to znečistenie životného prostredia je jasné, akože keď chceme niečo tu zachovať aj pre ďalšie generácie, tak práve tá ekológia musí ísť do popredia. Našťastie stále viac začínajú riešiť tie ekologické projekty. Už sme si dosť znečistili a spustošili našu planetu. Čiže aj toto je cesta k jej ozdraveniu cez túto vhodnú dopravu, inovatívnu. No a taktiež nebude táto doprava nejako zabraňovať voľnej migrácii živočíchov. Čiže zvieratá to nebude nejako obmedzovať, budú môcť sa voľne pásť popod tie dráhy alebo vtáctvo prelietávať ponad tieto trasy. Čiže toto je tiež dosť podstatný fakt. No a ďalšie veci, ako sú znečistenie z mikročastíc, z pneumatík alebo posypové soli, výfukové plyny a tak ďalej. Prosto je tam veľa výhod voči iným dopravným technológiám. Poďme k tej bezpečnosti. Bezpečnosť je kľúčová, pretože stále, keď sa stane nejaké dopravné nešťastie alebo nehoda, tak sa robí všetko preto, aby sa zachránil ten ľudský život, keďže to je to najcennejšie, čo máme. Bohužiaľ, máme veľmi nepríjemné štatistiky, ktoré sa stále zhoršujú. Už teraz ročne na cestách zomrie zhruba 1,5 milióna ľudí a okolo 15 miliónov má rôzne trvalé následky. A práve toto je tiež jeden z cieľov firmy, začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Pretože napríklad v porovnaní s automobilovou dopravou bude Skyway až 10 000 krát bezpečnejší. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni vo vzduchu, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne a potom ten systém špeciálny proti vykoľajeniu zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. Čiže tým, že sa to nebude môcť zraziť so žiadnym iným dopravným prostriedkom, pretože skoro všetky chodia po zemi, jedine lietadla lietajú, ale tie sú vysoko, čiže žiaden dopravný prostriedok, takisto to nemôže zraziť žiadneho chodca a ani žiadne zviera. A práve to sú tie hlavné faktory skoro všetkých dopravných nešťastí. Zrážka medzi dopravnými prostriedkami, s chodcom, so zvieraťom. Čiže bavíme sa o nulovej nehodovosti a toto nevie tiež ponúknuť žiadna iná doprava. Samozrejme, vo vnútri v tej kabínke sa niečo môže pokaziť, ale pri najhoršom to zostane stať a tí ľudia neprídu o tie životy alebo nedôjdu k nejakým zraneniam. Myslím, že toľko k bezpečnosti stačí. Poďme už ku jednotlivým projektom. Čiže už teraz je dohodnutých viacero adresných projektov, ktoré sa budú realizovať, niektoré už v blízkej dobe. Tu sú rozpísané všetky výhody, niektoré som už aj spomínal. Čiže tým, že to bude najlacnejšia doprava, to som povedal, ale nielen tá výstava bude lacná, ale aj prevádzka, pretože celý ten systém bude plne zautomatizovaný, čiže vo vnútri nebude sedieť ani šofér. Tým pádom aj tu sa ušetria nejaké tie náklady. No a takisto veľmi kľúčový faktor je aj rýchla návratnosť investície. To hlavne zaujíma investorov, pretože poslednú dobu sa dosť stavajú napríklad obchodné centra, aj u nás na Slovensku, ale návratnosť takéhoto obchodného centra je bežne aj 25-30 rokov. A keď sa bavíme o výstavbe diaľnic alebo železníc alebo metra, ktoré na Slovensku stále nemáme a asi ani nikdy nebudeme mať, ani Bratislava,
pretože tiež je to veľmi nákladná položka, tak či diaľnice, či železnice, či to metro, tam sú návratnosti 15, 20, niekedy až 30 rokov. Preto ten investor si veľmi dobre rozmyslí, či do toho pôjde, aj keď sa bavíme o nejakej krajine, pretože je to dosť dlhá doba a väčšinou tie financie na to nie sú. Čiže ak sa pozrieme na to z pohľadu Skyway technológie, tak tu budú návratnosti len 3 až 7 rokov. 3 roky je veľmi krátka doba, čiže sa to tomu buď mestu, regiónu, alebo aj konkrétne štátu oplatí vybudovať napríklad mestskú hromadnú dopravu cez Skyway, pretože tie prostriedky sa veľmi rýchlo vrátia. A potom už to pôjde len stále do tých pozitívnejších čísel. Tu je napríklad prvý adresný projekt líniové mestečko v Abu Dhabi, respektíve jeden z adresných projektov. To neznamená, že tento bude prvý realizovaný, pretože je viacero kandidátov. Napríklad aj to Švajčiarsko. Už bolo zverejnené, že to bude v kantone San Bernardino, ale viac detailov bude zverejnených práve toho 4.8. Čiže to líniové mestečko v Abu Dhabi, len tak nakrátko, na tom maličkom obrázku môžete vidieť, že tam je púštny ostrov. Celé sa to dá zazeleniať a vybuduje sa kompletný mestský dopravný systém. Všetky tie piliere budú navzájom poprepájané a takisto aj s pevninou. A zblízka to bude vyzerať takto, kde tie piliere budú zároveň polifunkčné budovy a prestupné stanice. To znamená, že v tom sa bude aj bývať, ľudia si tu budú platiť nájmy a tým pádom to bude spojené aj s developerskými projektami. A to tiež bude ďalší príjem pre firmu. No a odtiaľ sa už tí ľudia veľmi ľahko dostanú na pevninu alebo na inú časť toho ostrova. No a čo sa týka ďalších projektov, tak tým, že sa bavíme o tom, že celý Skyway prišiel vlastne z Ruska, že je to ruský projekt, tak všetky veľké mesta už majú pripravené, ruské mesta myslím, majú už pripravené svoje projekty. Toto je konkrétne pre Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra. Čiže aj tu vidno nadväznosť s inými dopravnými systémami. Ako som spomínal, to, že tu príde Skyway, neznamená, že všetky ostatné dopravy zaniknú, vôbec nie. Práve, že sa to dá veľmi krásne poprepájať aj v tých väčších mestách alebo aj v menších. Čiže ako tu vidno konkrétne pri tomto adresnom projekte, že z letiska pôjde Skyway, ľudia sa dovezú do metra, priamo do centra, k zastávke metra a odtiaľ už môžu ísť v rámci mesta metrom. Toto je jeden z príkladov, samozrejme. Bude tých príkladov veľmi veľa a bude sa to dať rôzne prispôsobiť. Austráliu som ešte nespomínal, aj keď priamo s týmto pánom Rodom Hookom som sa napríklad stretol na tom Inotrance v Berlíne. Dokonca v Austrálii už bola založená aj pobočka Skyway pod názvom Skyway Transport Australia a práve Rod Hook je jej riaditeľom. Je to tiež veľmi dôležitý človek. On je bývalý minister dopravy Austrálie, čiže už za čas, kedy bol ministrom, realizoval viacero projektov, aj veľmi dôležitých. Čiže má čo do toho povedať a je aj veľmi obľúbený v tej Austrálii a dá sa povedať, že on je taký hlavný človek v tej Austrálii. Aj vďaka nemu je Austrália veľmi dobre pripravená na tento projekt a tam sa tiež už budujú testovacie trate podľa posledných informácií. Dokonca on je aj majiteľom veľkej stavebnej spoločnosti Rod Hook & Associates, čiže tým pádom sa bude aj priamo spolupodieľať pri výstavbe. No poďme ešte teraz už k tej certifikačnej fáze a k ďalším dôležitým faktom. Jedným z nich je aj tento dokument, ktorý vydalo
Dokonca ministerstvo dopravy Ruskej federácie, čiže ten najvyšší orgán, k datumu 11. februára 2016, kedy konečne sa dočkal uznania aj samotný pán Junický po 39 rokoch. Čiže až vtedy to ministerstvo uznalo Skyway technológiu za inovatívnu. Dokonca sa môžeme baviť až o revolučnej a prelomovej doprave, ale to ukáže až čas. Samozrejme, že spoločnosť strunové technológie už bola aj ocertifikovaná podľa medzinárodných štandardov, a to v máji minulého roku. No a 15. decembra minulého roku získala aj veľmi dôležité certifikáty, konkrétne pre pre dopravné prostriedky Unibike, Unibus a aj pre celý mestský koľajový systém. Toto sú kľúčové certifikáty k tomu, aby mohla začať reálna výstavba. Čiže hlavne tí ľudia, čo sú už dlhšie v projekte, tak za tým sme všetci čakali a toto nastalo 15. decembra. Teraz sa doľaďujú posledné dohody zmluvy a prebiehajú posledné rokovania. No a ako som spomínal, 4. augusta už bude známe, kde by sa malo začať a ďalšie detaily k tým prvým adresným projektom. Verím, že za tento relatívne krátky čas som vám postupne odkryl dosť veľa výhod, ktoré nám ponúka celý tento projekt. Dá sa povedať, že celý čas som zatiaľ rozprával o tom, ako to raz budeme využívať z pohľadu zákazníka, ale je tu ešte aj iná veľká príležitosť, a to investičná, pretože momentálne treba dofinancovať ten výskum a vývoj a dobudovanie toho ekotechnoparku v Bielorusku, o ktorom som tiež celkom dosť hovoril. Čiže tým pádom, že spoločnosť využíva crowd investing, inak povedané kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie, tak je príležitosť otvorená pre širokú verejnosť. Každý môže finančne podporiť túto skvelú myšlienku a na oplátku dostane priamo podiely od spoločnosti Skyway. Čiže kupujú sa doslova majetkové podiely. No a sú rôzne balíčky tých podielov. Tu môžete vidieť také špecifické, kde sa investuje napríklad 3x po $1000, alebo aj detské balíčky, kde rodičia môžu kúpiť svojim deťom takéto balíčky tých podielov. Čiže to sú v podstate opcie na budúce akcie. Neskôr je naplánovaný vstup na burzu a potom to budú reálne obchodovateľné akcie. Zatiaľ sú to majetkové podiely. Čiže my všetci, ktorí teraz prispievame do spoločnosti, sa stávame spoluvlastníkmi celej tejto technológie. A investícia je priamo do holdingu, čo je vlastne skupina spoločnosti. A potom firma sa zaväzuje, ako náhle začne zarábať a dosahovať zisky, že bude vyplácať dividendy všetkým svojim investorom. Čiže o to celé tu ide. Takto sa vie každý dostať k pasívnym príjmom cez tie dividendy. No a sú dva hlavné spôsoby, ako sa dajú zakúpiť tieto podiely, a to buď jednorázové balíčky alebo splátkové. To sú tieto, týchto 8. Z toho sú 4 základné, štart, senior, stabilný balíček a biznis. A potom 4 pre takých väčších investorov, kde sa investuje $500 mesačne, $1000 mesačne, 2500 alebo 5000 mesačne. Poďme k tým 4 základným, pretože tieto sa najviac predávajú na Slovensku. Konkrétne tento $200 balíček je najviac predávaný, tak tento vám približím bližšie. Investícia je $200 mesačne, dokopy je 10 splátok, čiže celkovo to vychádza $2000 mesačne. Všetko je v dolároch.
Ako náhle to je splatené, investor získava 86 tisíc podielov. Dokonca tu je naviac aj veľmi pekný bonus, až 10 tisíc podielov, a ten sa dá získať veľmi ľahko, a to tým, ak sa na začiatku zaplatí dvojitá splátka. Čiže ak sa prvý mesiac dá nie 200, ale 400 a potom už stále po 200, tak keď to bude celé splatené, tak je na konci pripísaných naviac 10 tisíc podielov. Čiže dokopy je to 96 tisíc podielov a každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár. Samozrejme, že reálnu hodnotu to ešte nemá, reálnu to bude mať vtedy, ak to pôjde na burzu, ale aj tu môžete vidieť, že koeficient je 48, čiže to je zľava. To znamená, že momentálne každý jeden podiel, ak zaplatíme tú dvojitú splátku na začiatku, tak 48 násobne ho kupujeme lacnejšie, ako je jeho nominálna hodnota. Alebo poviem to aj inak, za každý investovaný dolár dostaneme 48 podielov. Čiže ako keby sme si teraz za ten 1 dolár kupovali minimálne tých 48 dolárov v budúcnosti. Samozrejme, že neskôr sa očakáva, že to bude aj viac, pretože ak sa tento projekt bude rýchlo vyvíjať a bude sa stále stavať viac a viac tých tratí alebo aj tých ďalších projektov a bude sa viac na tom ľudí voziť, viacej tovaru sa prepraví a tak ďalej, tak tie zisky budú stále rásť a takisto bude rásť aj každá akcia. A tým pádom jedna akcia môže mať aj 10 dolárov hodnotu, 100 dolárov a tak ďalej. Čiže tu sa bavíme len o tých minimálnych sumách, keď sa očakáva, že ako náhle Skyway pôjde na burzu, že bude mať každá akcia hodnotu 1 dolár. Čiže k tým balíčkom verím, že všetko. Ak potom je niečo nejasné, tak bude priestor na otázky na konci tohto webinára. Poďme ešte k tým jednorazovým balíčkom. To veľmi krátko, to je určené hlavne pre väčších investorov, kde sa dáva jednorazová investícia minimálne 5000 dolárov, alebo 10 tisíc, 25 tisíc, alebo kľudne aj 50 tisíc. Kto chce aj viac, tak dá sa aj viac. O týchto všetkých možnostiach vám najlepšie povedia tí ľudia, ktorí vás sem pozvali, čiže potom odporúčam osloviť tých ľudí. No a poďme sa ešte pozrieť na nejaké tie garancie a istoty, pretože samozrejme, že toto najviac očakávajú ľudia, že ako to je celé zabezpečené, tak odkiaľ sú tieto čísla? Celý tento projekt bol na začiatku ohodnotený na sumu 400,8 miliardy dolárov, čiže presne je toľko aj podielov. Preto je jeden podiel 1 dolár. A to mám na mysli ohodnotený z pohľadu duševného vlastníctva. Čiže všetky patenty, ktoré vlastní pán Junický so svojím tímom, potom celé to know-how, vlastne celá tá technológia v celku je vyjadrená týmto číslom. Samozrejme, že je tam klientská zmluva, všetky tie právne a legislatívne normy alebo nejaké pravidlá sú tu dodržané. Je tam klientská zmluva, je tam ten každý jeden podiel má hodnotu 1 dolár, ako som spomínal. Ako náhle je doplatený celý ten balíček, tak sa získava certifikát od Euro Asian Rail Skyway Systems Holding. To som tiež spomínal, že vlastne investuje sa do celého holdingu. A s tým, že potom je aj ten investor zaradený do registra všetkých investorov. Tento zoznam nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora. Samozrejme, že to podlieha britskému právu. Takže. No a potom je tam ešte aj kúpno-predajná zmluva, kde sú tiež zakotvené dôležité veci, hlavne ten vzťah. No a celé to prebieha na základe konvertibilnej zmluvy. Čiže bavíme sa ako keby o konvertibilnej pôžičke. Čiže my dávame peniaze spoločnosti
a ona nám na oplátku potom bude vyplácať dividendy zo všetkých ziskov. Verím, že to je dostatočne zrozumiteľné. No a už len tu spomeniem, že už teraz je zapojených vyše 400 tisíc investorov z vyše 200 krajín a celkovo je už vyše 1 milióna ľudí registrovaných v tomto projekte. No a čo sa týka uznania, tak tento projekt podporujú už viacerí významní ľudia po celom svete. Ja spomeniem hlavne jedného z nich, a to je samotný Dalaj Lama, celosvetovo uznávaná a rešpektovaná osobnosť. On sa stretol aj priamo už s Junickým a jemu sa najviac páči práve myšlienka tých líniových mestečiek. Zblízka sa na to môžeme pozrieť aj takto, kde bude prevládať zeleň, príroda a kde bude čistejší, zdravší a aj taký lepší život aj pre naše ďalšie generácie. Čiže to je aj na nás, ako vlastne sa budeme snažiť presadiť celý tento projekt. A ja verím, že sa to podarí a že raz budeme mať také drahy aj na Slovensku. No a týmto sa blížime už úplne do záveru. A túto celú príležitosť by som chcel poňať ešte aj zo strany, že ako som povedal, ja verím, že Skyway spoločnosť bude raz jednou z najdôležitejších na svete a zaradí sa k takýmto gigantom, ako v súčasnosti sú spoločnosti treba z Microsoft, Google, Facebook, Apple, Boeing, McDonald's, Coca-Cola a ďalšie. Ale aj tie raz začínali a všetko má svoju postupnosť, čiže aj tu v Skyway sa musí tá hodnota najprv vybudovať, pretože ani Skyway nedokáže robiť zázraky. Aj o tom sú tie niektoré negatívne informácie na internete. Ale rád približujem tento projekt v porovnaní treba s Applom, pretože aj ten raz začínal, konkrétne v roku 1976, ktorý mal troch zakladateľov. Najmenej známy je Ron Wain, o ktorom sa tak veľa nevie, aj keď bol pri zrode a mal 10% podiel, avšak asi veľmi nedôveroval celej tejto myšlienke a preto sa rozhodol po 2 týždňoch odpredať svoj podiel za $800. Avšak, ak by si ten podiel nechal, tak ten podiel by mal v súčasnosti hodnotu okolo 55 miliard dolárov. Verím, že viacerí usúdite, že, alebo všetci usúdite, že asi to nebolo úplne najsprávnejšie rozhodnutie, ale ľudia robia rôzne rozhodnutia a hlavne aj z pohľadu toho časového hľadiska. Čiže aj keď sa nám niektoré rozhodnutie zdá ako dobré, tak možno za pár rokov sa ukáže, že to nebolo úplne najšťastnejšie. Ale každý si je strojcom svojho šťastia a osudu. Čiže je len na vás, ako sa postavíte k tomuto projektu. A podľa toho ja verím, že sa rozhodnete správne. No a z mojej strany to je všetko. Ak sú nejaké otázky, tak vás poprosím do chatu. Dneska sme to celkom stihli za relatívne dobrý čas. Som veľmi rád, že sme to dali do hodiny. Ale ak sú nejaké otázky, tak veľmi rád zodpoviem. Ešte by som vám tu možno pridal jeden link. Hlavne pre tých ľudí, ktorí sú zameraní na tú technickú a technologickú stránku projektu a chceli by si o tom prečítať viac, tak som pridal do chatu odkaz na jeden zaujímavý dokument. Volá sa Dopravný systém Skyway 100 otázok a 100 odpovedí. Je to priamo od pána Junického a tam je dopodrobná rozobratá celá tá technologická stránka projektu. Má to až 84 strán, ale je to v slovenčine preložené. Čiže je tam veľmi veľa tých odborných výrazov a určite
sú ľudia, ktorých to dopodrobne zaujíma, tak tým by som to odporúčal. A pre takú bežnú verejnosť, len tak zbežne si tam viete prečítať napríklad o tom, ako by boli evakuovaní ľudia, ak by došlo k nejakému problému priamo v tom dopravnom prostriedku a ďalšie zaujímavé veci. Dobre, ja vidím, že nie sú žiadne otázky. Verím, že bolo všetko pochopené. Ak náhodou nie, tak na všetko vám radi odpovedia určite ľudia, ktorí vás sem pozvali, alebo ak to pozeráte zo záznamu, tak vlastne síce nemáte priestor sa pýtať priamo na webinári, ale takisto potom určite oslovte ľudí, ktorí vám poslali či už záznam, alebo potom aj ten online webinár, ktorý bude budúcu stredu 8:40. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť, prajem všetkým ešte krásny zvyšok večera a s niektorými sa možno uvidíme aj v budúcu stredu.